Čaute, pri našom 4. dieli. Ako sme povedali, budeme jesť kávu. Reklama. Ale to je niečo zvidla. Sorry. My sme si toto už prichystali, lebo sme si vysypali celý komp, takže tuto je to dosť zbytočné, by sme to robili, keď sa to vesmia, takže takto nejako. Ty ukáž tiež, aby si nemysleli. Si sprostá. Dobre. Cukor! To je heroín. Takže pozdravujem všetkých tých, ktorí nám dali like na našu nechutnú rajčinu. Nechutnú škodicu. Nechutná škodica má iba jeden like? 2. Tak 2, to je jedno. No a už máme aj múku. Cukorholík. Už máme aj múku, ale to sme ešte nevideli, to je jedno. Takže teraz je káva. A dúfam, tiež bude veľa lajkov. Aj pozretí, aj odberov. A ešte by sme niečo chceli. To už bolo minulé. Nelajkuj, ani nezlajkuj, ani nepozeraj. Dá lajkovať by si mohol. Lajkovať by si mohol, ale Aj odoberaj. to je jedno. Už nič. Čaute. Počkaj!